Začiatok marca patril knihám, písmenkám a menám autorov, ktorých Vlhovci skloňovali vo všetkých pádoch. Pre tých skôr narodených bola určená diskusia v AXA klube s japonologičkou a trnavskou spisovateľkou, poetkou a prekladateľkou Evou Lukáčovou, ktorá píše pod pseudonymom Eva Luka. Prezradila nám, čo ľudí najviac zaujíma. Ako som sa dostala k japončine, do Japonska, ako sa začínala písať, kde beriem inšpiráciu. Je veľa ľudí, ktorí sa pýta veľa originálnych otázok, konkrétnych, napríklad, čo sa ako povie v japončine, alebo že si čítali nejakú moju báseň a čo im povedala, ako som sa cítila, keď som ju písala. Takže je aj veľa otázok, ktoré dokážu stále prekvapiť. Samostatnou kapitolou sú však detské otázky. Sa ma pýtali, že či som mala nejaký milenecký vzťah s Japoncom. Tak to ma naozaj prekvapilo. Súčasťou týždňa slovenských knižníc boli aj ďalšie stretnutia so spisovateľmi. S Miroslavou Varačkovou, autorkou Young Adult románov a ženských románov, a v piatok ešte sme mali na základnej škole Kopernikovej prednášku so spisovateľom fantasy literatúry pre deti Stanislavom Repaským. Marec priniesol aj jednu novinku. Pobočka knižnice v Šulekove je otvorená častejšie. K piatku pribudol útorok. Vyžiadali si to sami čitatelia. Že vždy je tu veľký ruch a že potrebujú chodiť aj dámy, čo chcú mať väčší pokoj. Dožičíme im ten druhý deň. Všetci triedy, že chcú tu podujatie, že nestihne to za ten jeden deň spraviť. Takže potrebujeme dva dni. V rámci marca ešte určite odporúčame čitateľom sledovať náš Instagram, sledovať našu facebookovú stránku, pretože aj tam budú nejaké novinky. Samozrejme klasické recenzie, čaká ich nové video so žánrovým prehľadom na konci marca. A v máji sa môžu čitatelia tešiť na Ondreja Sokola, najznámejšieho slovenského vodiča autobusu, ktorý je zároveň spisovateľom. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia.